Čauko, tak poďme sa pozrieť na tie tri typy vlastne, ale tak ja to zhrniem do dvoch, lebo tam uvidíte, že nie je veľký rozdiel. Čo sa týka tých vyčísľovania rovníc. Mne sa tuto trošku si musím zamknúť fokus. Dobre. No. Ak by sme mali takýto prvý príkladík. Takto. Takýto prvý príkladík. Ide o jónovi. Tak teraz, čo musím ako prvé urobiť, je určiť si oxidačné čísla. Na čo musím v tomto prípade dávať pozor? No na tieto náboje navyše. Ako to robím? No, že začnem úplne rovnako. Keď som mal iba MnO4, tak začnem, že to má minus 2, 4 krát minus 2 je minus 8. Tým pádom toto musí mať 8. Lenže ja tu mám jónový náboj, že minus, takže nebude 8, ale bude 8 minus 1. No je tu minusko 7. Takisto NO2. O má minus 2, čiže 2 krát minus 2 je minus 4. Čiže N bude mať 4. Lenže tu je minusko, čiže bude mať 3. H3O plus, no tak kyslík má zase normálne, keď sme tu nemali plusko, minus 2. Takže vodík by mal mať 2. Lenže máme ešte plusko, takže 3. My ale vieme, že vodík má iba jednotku, ale preto je tu 3 krát. Mn je tu čistý prvok bez všetkého ostatného, nie takže by mal mať 0, no lenže je tu plus 2, takže bude mať 2. NO3, tak 3 krát minus 2 je minus 6, či to mal byť 6, ale lenže je tu jednotka, či to bude mať 5. A tu už máme bez náboja, takže minus 2 a 1. Čo teraz musíme urobiť? Musíme sa pozrieť na to, ktoré oxidačné čísla sa nám menia. Môžeme ísť kľudne postupne. Mn, mám tu 5, 6, 7. Mn, aha, tu už je iba dvojka. Takže si to musím zapísať do tzv. Čiastkových rovníc. Čiže Mn s oxidačným číslom 7 sa mení o niekoľko elektrónov na Mn s oxidačným číslom 2. O koľko? Mení sa o 5 elektrónov. A čo ich odovzdáva? No teda Mn ich odovzdáva. Počkať. Čo som povedal? Pardon. Áno, proste znižuje sa oxidačné číslo. Čiže áno, Mn ich vlastne ako keby odovzdá, čiže to budeme mať plusko. A potom pozeráme ešte ďalej. Tu už máme iba H3O+, tak Očko a Hčko určite nebude, takže už teoreticky môžem si písať Nko, takže som číslom 3, ale musím pozrieť, na čo sa zmení. Na oxidačné číslo 5. O koľko elektrónov sa zmení? O 2 elektróny a zväčší počet, takže minusko. Teraz, keď to mám, musí ale platiť zákon zachovania hmotnosti, tým pádom rovnaký počet elektrónov musí byť. Tak ako to môžem vyriešiť? No, že túto rovnicu dám krát 2, túto krát 5. Keď už to viem potom z pamäti, nemusím to úplne prepísať, ale ja to teraz prepíšem, aby bolo jasné, čiže 2Mn 5, 6, 7 plus 10E minus je 2Mn s oxidačným číslom 2 a potom N s oxidačným číslom 3, ale 5 krát minus 10 elektrónov je 5 N, ale s oxidačným číslom 5. Super. Keď mám tieto dve čiastkové, už teoreticky môžem vychádzať z toho, ale je krajšie si to ešte zapísať takto dokopy. Takže 2Mn v oxidačnom čísle 7 plus 5N v oxidačnom čísle 3 plus 10 elektrónov minus 10 elektrónov, čiže 0. To je taká skúška správnosti, že vždy tu musí byť 0. A 2Mn v oxidačnom čísle 2 plus 5N v oxidačnom čísle 5. A toto je naša konečná koncová rovnica. Tieto čísla, ktoré mám pred týmito prvkami v rôznych oxidačných číslach, sú naše koeficienty, ktoré musím dosadiť späť do našej rovnice. Čiže ja si tú rovnicu opäť prepíšem, teraz bez oxidačných čísel, aby nás nemýlilo. NO2 plus H3O
plus minus minus Mn2 plus plus NO3 minus plus H2O. Super. A doplním. Čiže pred Mn v oxidačnom čísle 7 bola dvojka. V oxidačnom čísle 7 je ktoré, sa môžeme pozrieť. Tu na. Čiže dvojka. Pred N-kom v oxidačnom čísle 3 bola 5. To tu bola oxidačné číslo. Tu je oxidačné číslo 3. Potom Mn v oxidačnom čísle 2. Pôjde dvojka. To bude tu. Teraz 5 pred N-kom v 5. Čiže tu na. A keď už máme takto doplnené stechiometrické koeficienty. Ďalej, čo musím urobiť, by bolo v normálnej rovnici už len čisto dopočítať tak, aby mi sedeli všetky ostatné. V prípade, ak by bola ozaj taká rovnica, že aj tieto, inak s týmito nemením nič, tieto už proste zostávajú napevno. Ale ak by sa náhodou stalo, že bola taká rovnica, že tieto musím zmeniť, tak iba ako v rovnici, čiže keď ako je to jedna rovnica. Čiže keď zmením jedno, musím od takú istú časť zmeniť druhé. Napríklad celé môžem dať krát 2, aby mi sedeli ostatné, alebo podobne. Ale inak v drvivej väčšine rovníc platí to, že s týmito, čo som už teraz doplnil, nehýbem a mením len ostatné koeficienty, tak aby mi to sedelo. Lenže to by bolo ten prvý typ, že by to bola obyčajná rovnica. Lenže my máme teraz jónový tvar, však máme ten jónový zápis, len máme tu ešte navyše. Náboje máme navyše uvedené. Sú niektoré látky vo vyšších a nižších oxidačných stupňoch. Preto ja musím najprv skontrolovať náboj, keď už mám takto vyčíslené. A začnem mnou vyrovnávať teda látku s nábojom. Vždycky potom platí, že keď budem vyrovnávať, že mi ostanú napríklad, lebo tu mám napríklad už všetky vyrovnané, okrem týchto dvoch. A toto nemá náboj a táto má. Tak vždycky vyrovnávam najprv tú, ktorá má náboj. Dobre, ide o to, že táto nemá náboj navyše, to je tu nepočítam. A tu mám mínusko. Čiže to bude mínus, ale mám 5 krát mínus. Čiže toto si môžem dať takú poznámku, bude mínus 5. Tu mám 2 plus, lenže predtým mám dvojku. 2 krát 2 je 4, či toto bude plus 4. Dokopy má vlastne táto celá strana, lebo však aj toto, len tento nemá žiadny náboj. To je celá pravá strana, má náboj minus 1. Čiže toto je celkový náboj. Celkový náboj. A taký istý celkový náboj, aby platil ten zákon o zachovaní, musí byť aj na tejto strane. Čiže začnem počítať. Toto je minus 2, toto je minus 5, však 5 krát minuska. To mám minus 7, lenže ja potrebujem minus 1. Čiže čo tu potrebujem? Keď tu je plusko, potrebujem 6. 6 krát plusko, nie? Minus 7 plus 6 je minus 1. Teraz to sedí. No a môžem si to ešte prekontrolovať pre istotu. No nie, že pre istotu, ale musím to ešte prekontrolovať. A keď to začnem kontrolovať, počítať vodíky a tak ďalej, zistím, že pred H2O musím dať 9. A takto už mám vyčíslenú celú rovnicu. No ja tu mám teraz kopu haky baky, takže by sa to zišlo ešte prepísať do peknej podoby, už iba rovno s tými, ale toto je vyčíslené. 2MnO4 minus plus 5NO2 minus plus 6H3O plus DDD. Takto máme pekne vyčíslenú rovnicu. Takže to je ďalší typ. To bol vlastne prvý s druhým, lebo prvý bolo to isté, len že by sme tu nepočítali tie oxidačné čísla na začiatku s týmto. Toto by sme si rovnako čiastkové podávali, no a tu na konci by sme nepočítali náboj, len iba čisto by sme tieto dopočítali. Takže to bol vlastne jónový, to je ten druhý typ a aj ten základný typ v jednom. A posledný typ máme, keby sme mali niečo takéto. Ja si myslím, že už sme docela pochopili, takže teraz dám taký trošku speedrun. Určovania oxidačných čísel, čiže to bude minus 2, 1, 5, minus 2, 2, môžete ma kontrolovať. Minus 2, 6, minus 2, 4, minus 2, 1. No
Dobre, keď mám určené oxidačné čísla a začnem si prechádzať, dobre, Hčko asi pravdepodobne nebude, N-ko je v 5, tu je N-ko v 5. Tu som dal, nie, počkajte. Pardon, tu je N-ko v 4. Tak, to je dôležité, to si už môžem napísať, že N-ko z 5 zmenšuje, čiže plus 1E minus je N-ko v 4. Následne idem ďalej, Fe je v 2 a tu je v 3, čiže určite sa mení železo Fe2. Príjmem, čiže minus je 1 elektrón, bude Fe3. Áno, toto dávam trošku rýchlejšie a viem, ešte to treba možno precvičiť, len ide o to, aby som ukázal, kde to bude iné v tomto treťom postupe. A keď už zistím, že už mám celú stranu, som prešiel. Lenže ja musím dokontrolovať, aj keď už mám dve tieto, či tam náhodou ešte nie je nejaký zádrel. Čiže N-ko, Fe, N-ko, teda Hčko, Očko, tam len tak tomu dochádzať nebude, ale tak jasne prejdem si, ale ja už dopredu viem, že tu na nebude. Takže to zjednodušíme pre rýchlosť. A syre v minus 2, v oxidačnom číslom minus 2. A tu je syre v akom? Aha, 6. Takže mám tu zrazu aj nejaké tretie. Je v 6, zvyšuje oxidačné číslo a o 8 elektrónov. No ale teraz čo? Teraz mám 3. To mám všetky 3 sčítať, všetky 3 upraviť, alebo ako? No musím sa pozrieť, skiaľ pochádzajú. Ako keď určujeme, čo je oxidovadlo, oxidačné činidlo, redukčné činidlo, tak nedám tam čisto iba, že N-ko v 5, ale dám, v akej zlúčenine sa ten dusík v oxidačnom čísle 5 nachádza. Čiže celá HNO3. Tak sa musím pozrieť. N-ko je z HNO3. Fe je z FeS. Rozdielne, či v pohode. Ale teraz S-ko a H z FeS. Takže tieto dve sú vlastne rovnaké. To je vlastne to isté. Však. Takže najprv musím si upraviť tieto dve. Takže tu mám takže to budem musieť sčítať, teda vynásobiť tak, aby som potom samozrejme dostal 0. Tu je potom plus 1, čiže ja by som chcel dostať minus jednotku. Čiže toto by som, túto rovnicu by som mal krát 9 však. Čiže minus 9 minus 1 bude minus 9. Alebo nie, pardon, dobre. Nebudem miliť. Ospravedlňujem sa. Proste tie dve rovnice sčítame, keďže sú súčasťou jednej. Tak to bude najjednoduchšie, aby to bol čistý postup na stále a až potom urobíme nejakú tú úpravu. Takže to znamená, že dobre, N-ko si opíšem, plus 1 elektrón je N-ko v 4. A teraz to bude Fe plus S. Dobre, opíšem aj oxidačné čísla. A teraz minus 9 elektrónov. To som chcel už dopredu v hlave urobiť a tak, ale nie, lebo minus 1, minus 8. No a to sa bude rovnať Fe v oxidačnom čísle 3 plus syra v oxidačnom čísle 6 však. Len som to takto sčítal, tak ako tu na konci. Jednoducho, iba tieto dve. A toto som iba opísal. No a teraz keď mám, tak sa už mám obyčajne dve, tak sa správam tak ako predtým. Potrebujem tak, aby mali rovnakého menovateľa. Čiže minus 9, čiže tu potrebujem plus 9, čiže toto dám krát 9. Čiže nakoniec budem mať 9n5 plus 9e minus je 9n v 4 a tu som nenásobil ničím, čiže toto iba opíšem. Z 9 elektrónov je Fe v 3 plus S v 6. No a keď to sčítam na záver, čiže tu bude 9n v 5 plus Fe2 plus S minus 2
Plus 9 minus 9 elektrónov je 0, čiže skúška správnosti vlastne nám vyšla. Opíšem aj toto. Mám konečnú rovnicu, z ktorej koeficienty, toto, keď tu nič predtým nie je, to je vlastne jednotka, ktoré doplním do rovnice a následne to, čo mi ostane, už iba vyčíslim tak, aby mi to sedeli. Aby mi sedeli počty napríklad dusíka na ľavej strane, aby boli rovnaké ako počty dusíka na pravej strane. A to je vlastne úplne všetko z toho, všetky tri typy, tak ja verím, že to pôjde a držím zajtra palce. Vidíme sa.